keď som vstupoval do Martinusu pravidelne, tak nikdy som nechápal, ako vám môže záležať na takých brutálnych detailoch, ktoré som si tam všímal. O akých detailoch sa bavíme? Začnem úplne tou základnou, to je Knižné kráľovstvo. Áno. Vlastne v Nivách ty vieš vstúpiť do predajne dieťa cez sklo, ako keby cez malý otvor, kadeľ nechodia dospelí. Chodia aj dospelí? Samozrejme. Ja napríklad. Potom máte, že vitajte doma knihomolí, hneď úvod, hrdinometer. To je akože za mňa extrém, že ty sa vieš ako dieťa odmerať a podľa toho ti prisúdia, že či si Zlatovláska, Pipidlhá pančucha, Hobit alebo tak. Potom to je toto kruhové sedlo, kde sa číta. Pani 50-ročná na zastávke si číta. Tam sú normálne odchody do knižných svetov vymyslené a tak ďalej. Že Fakt? No jasné. Extrém, to som odpadol. Stoličky na autobus. Áno, tie pôvodné, teraz ich prerábajú, tuším. No a posledný detail, to je ako keby takýto digitálny obraz a neviem, či ste nemali niečo také, že on jedol rožok nebolo to kedy? Ak si dostatočne trpezlivý, tak ho uvidíš. Áno. Veľmi ďakujem, že si to vlastne celé tak prešiel.